Prečo ho čítať je jasné. On je výborný autor. Je výnimočný, tak ako jeho život bol výnimočný, tak aj jeho dielo je výnimočné. Tatarka je z generácie autorov, ktorá veľmi intenzívne prežila dve diktatúry. Tú fašistickú a potom tú stalinistickú. Mal aj knihu, ktorá bola, dajme tomu, poplatná režimu alebo určité budovateľské romány. Tým som sa vyhla. Bol aj aktívny ako antifašista v povstaní a potom bol žiaľ aj aktívny ako stalinista v 50. rokoch. Ale ako niečo možno tiež typicky východoeurópsky intelektuál vytriezvel. Ale tak to je obraz jeho a mne sa to veľmi páči, že je taký širokospektrálny, ale hlavne sa mi páči, odkiaľ kam prešiel. Stal sa vďaka knihe Démon súhlasu jedným z prvých, ktorí sa pokúsili literárne spracovať aj to svoje vlastné prežívanie toho, prečo uverili v takúto utópiu, v takúto ilúziu akéhosi lepšieho sveta v totalite. Prekvapuje ma, ako je Dominik Tatarka momentálne súčasný. Zaoberá sa problémami, ku ktorým sa my opäť vraciame. Dokáže človeku priniesť taký vnútorný, alebo posilniť taký vnútorný kompas človeka, ako sa v tejto bláznivej dobe orientovať. Mám veľmi rada prútené kreslá a mám rada Démona súhlasu. Ja mám nesmierne rád prútené kreslá, ale práve aj tú krátku novelu Démon súhlasu. Ja mám samozrejme úplne najradšej Démona súhlasu, ktorého teraz, keď o tom hovorím, tak vlastne mám chuť si prečítať znova. Už je to dávno, čo som ho čítala a myslím si, že dnes by som v tom našla v rámci toho, čo žijeme, ešte ďalšie možno vrstvy. Keď som ju čítal ako tínedžer, tak ma úplne ohúrila tým, že niekto sa v slovenčine pokúsil takto otvorene napísať takú ako veľmi symbolickú, takú nejakú metaforickú prózu o tom, čo to je naozaj tá brutálna diktatúra. Na mňa je to taká až Orwellovka, že je to naozaj bezčasové, bezhraničné dielo. A napriek jeho životnej ceste, ktorou si prešiel, nestráca humor, ľahkosť a hlavne je veľmi otvorený a krehký. Je to dodnes podľa mňa próza, z ktorej mrazí a zároveň má taký očistný účinok, pretože ukazuje, že literatúra je silná v tom, že dokážeme vďaka nej nejako v sebe spracovať aj tie najväčšie hrôzy.